ahoj, deti, ahoj, sa mi páči. Ešte raz, ahoj, deti. No to už bolo smelšie, preto to od vás chcem, lebo keď budete spievať, musíte spievať, aby ste boli smelí, aby ste krásne vyslovovali, aby ste zahrali trošku aj divadlo, aby ste sa pekne usmívali. Áno, je to Dorotka a predstavte si, že Dorotka je veľmi milé dievčatko, lenže má jednu takú trošku nemoc dobrú vlastnosť. Ráno sa deje čo? Nechce sa vás vlastne. Ó, ako to dobre viete. Je z vás niekto taký istý? Nie. Všetci ráno vstávajú? Ale napríklad, predstavte si, že táto Dorotka spí a nevie ju maminka zobudiť. A maminka, ale Dorotka, prosím, vstávaj, smeškám do práce. Áno, a maminka vymyslela takú veľmi... Stávame, sme unavení. Poďte trošku bližšie, áno, poďte bližšie. Stop. Áno, Dorka nechce stávať v postele. A spievaj peknú melódiu, poď. Áno, Dorka nechce stávať v postele. Menej, ešte chvíľu. Ešte chvíľu som unavená. Ešte nie. Mamka pozná svoju. Mám kapričí. Mám kapričí.
položíme na vankúš, na myšarku. To bol Adamko Pidanko. Rozum sa presvedčiť.